Poďte si spoločne s nami z Magnum.cz upiecť tento šťavnatý makový rez so slivkovým džemom. Najlepší je z čerstvo zomletého maku. Ja som na jeho mletie použila násady od KitchenAid na mletie mäsa. Takto ju poskladáte. Jednoducho zapojíte a môžete mať čerstvo zomlieť. Začneme tým, že maslo vyšľaháme spolu s cukrom a štipkou soli do hustej peny. Stačí takýmto ručným šľahačom, ide to jednoducho. Pridáme vajíčko, mlieko, preosiatú múku s kypriacim práškom a čerstvo zomletý mak. Vymiešame cesto. Nakoniec pridáme aj ostrúhanú citrónovú kôru. Cesto dáme do vymazanej formy a upečieme ho do zlatista. Upečené cesto zrežeme, rozrežeme na polovicu a potrieme slivkovým džemom. Spojíme oba korpusy a pripravíme si citrónovú polevu z citrónovej šťavy a práškového cukru. Polevu nalejeme na koláč a rozotrieme. Chutí fantasticky. Vyskúšate ho? Dobrú chuť!